Sergej! Kto je to tá kuna? Ty si máme neverný, priznaj sa. Rozprávame sa o babách, vieš. Práve sa mi Šimon zdôveril, že skoro mal s mladou stračiť. Sa dobre vyspí, pretože ťa budem potrebovať pri plnej síle. Ideme do banky. Ako do banky a čo budete tam robiť? Vezmeme si úver. Nám niekto ukradol vence! Stratili ste niečo? Hranica. V piatok o 20:35 na Jojke.